Ahojte lidi, viem, že ste mi dali 100 000 obratelov a lajkov, ste mi dali 100 a obratelov 50. Ale to nie teraz, potom to ukážem, ale musíte dať. Ale dneska hrajeme nejakú hru, čo ma fakt zajímá. A nejako sa môžeme pomôcť každej z dodielky, lebo super nechám stúpať. Wow! A tu spálime od čo je? Yeah! To je neviem kto je. Elektrikára za mňa čakára. A tak je maximálne. No a starali si nejaké skúsime flash. Tak, má super flash. Ešte nejakú elektriku. A pokiaľ chcete ďalší skinu, tak musíte sa zabiť. Lebo vás niekto zabije, až kamoš. A niekto je. Máte nejakého kamoša, tak mi napíšte do komentáru. Ja áno, mám docela 5 kamarátov. Nemám veľa, vo škole sa hru. Vo škole ma nikto nemajú hrať. Iba dvaja kamoši. Ale to je... To môže si popasť. To kto do mňa střílíš? What? No s nami, takto si dáte novú to. A teraz si, co dáme? Dáme si... Ja to je za Robuxu. Ja sama si máme elektrická. Co robí? Dobre, kámo. What? Ja vám to bude skoro porvať. Tady si niečo iné, to je slabota. Máme si... Spidermana. Tam a čum... Neznam, to nemá to za... Jo, počkaj, ja lezu, potom... Mi to kúpe. Čo mám robiť? Ale kvôli tebe zostane. A budem znášať to pekne. Nie. Ja tvoj. No neviem. Napíšte mi do komentáru, pokiaľ ho vidíte. Ja vôbec neviem. Ale tu zostáva, pánko. Jo, tu je. Děkuji za pomoc.
Wow, super. Wow! To się tu... No. Tam, koło, bo to... Oj, думаю. To znam, ali... No, lome si. Ali smo sa... Batmanom, co to je? Wow! Láska, vidíme sa zajtra. Majte sa. Ak to už je manželka tvojho manžela, prečo by ho nepodal poznávať? Mamo! Že mi ľúto, ale to, čo je hrozné. Oni ohrozili asi ju kariéru. Musí Halko. Vodok je velký. Tak to co bolo? Ona robí všetko. Kovo pesti. Zbilo. Halko a... Хвату. Кому тупо маску? И носи гейминг дать. Tady hodně je. Také jako masku na ústa. Jo, ako jsem malý, tak co si dala prostě. Oh. Tak, počkat, tak musíte skákat. A jo. Zničím celé město. Myslím, že to město, že to je taky nastavené město. What? Oh, tak. Se nám nabíral to, co máme dole, aby byla úplně celá. Já jsem ten nejvyšší král. Počkejte, jsem až lepší. Кому я кое-что есть?
okej, tak. Yes! Sme na tej najvyššej budove. Tak ty si co robíš ako srdce? Král? Tak to si nemyslím ja. Dôverujte Strepsias. Upokojuje bolesť hrdla a prináša úľavu už za 5 minút. Ak pri silnej bolesti zvolte Strepfen. Cieli na zápal a opuk hrdla a uľavuje od bolesti až na 6 hodín. Strepsias. Prežite každý okamih naplno. Otvorte dvere vianočnej atmosfére, plnej spoločne strávených chvíľ s tými najlepšími priateľmi. Otvorte dvere štedrým nákupom a nečakaným stretnutiam. Vychutnajte si Vianoce plné radosti. Nakúpte sa pri Co to bolo? Kámo, lidi, dáme si nějakého totálne silného. To je pakarka. Sorry, jak jsem to povedal, ale nevím, jak se říká. Pakarka, jo, já. Nevím. To je Joker, dáme si Jokera. Samozřejmě můžeme se vykáže. Je kurva. The fuck? Užijte si to, vy babci. A vy? Já vás zabijem. Teda si nevíš, že já jsem Joker. Joker je ten najsilejší. Dobre. Počkajte. Áno, takové, blin. No to idem robiť, lebo oddechám každý deň. Lebo ja som Joker. Mamisku. Opa. No poď si, ty. Sorry. Kamo tu je? Okay. Super, teda ja to stresávací. Ten debel sa mě bojí. Takže lidi, tohle je úplně všechno, takže dajte 150 lajkov a 100 odberateľov a bude další díl. A samozřejmě nezabuďte aj na to iné, co budeme točiť. To